dobrovoľníkov nad 18 rokov. Slečna číslo 1, nech sa páči. Ku mne na pódium. Áno, so sebou si priniesla aj 3-krát autobus fanklub. Poďte trošku tuto na slnečné svetlo. Dobrý večer, poprosíme meno. Volám sa Sandra. Sandra, odkiaľ? Z Veľkých Kapušian. Sandra, toto sú tvoje detičky. Jasné. Úspešná mamička, 30 detí dobre so sebou. Nie, tak Sandra, povedz, čo to máš tu za fanklub? Moje deti. Tvoje deti, OK, posielajte prázdne SMS-ky Sandre. Tuto máme druhého, the second volunteer. Hello. Hello, my name is Istvan. Istvan from Hungary. Istvan, welcome. Brazil dancer, go dancer. Takže potrebujeme ešte nejakého jedného, dvoch, poďte sem, áno, ďalší a ešte. Dobre, OK, come. Hungary, name? Kata. Slovakia. Takže tu máme Slovensko, dobrý večer, meno poprosíme. Alena. Alenka z krajiny zázrakov na hrebienku, Alenka a? Gábor from Hungary, takže Brazil. Súťaž veľmi jednoduchá, pustíme si pesničku a vy budete musieť na ňu tancovať. Samozrejme, najlepší tanečník získa... Decka, kľud, ešte vysvetľujem pravidla. Ja viem, že ste nažhavené. Kto samozrejme získa najväčší potlesk, takže Sandra má to celkom asi jednoduché, aj keby nerobila nič, tak ten získa odo mňa gorál, kde je aj ploskačka vodky. Víťaz ju bude musieť exnúť na tomto pódiu. We will play the music, you have to dance. The best dancer will get the prize. The song is Gangnam Style, takže bude tá pesnička. My si počkáme na refrén, áno, nám to ide. Ten Gangnam Style, you dance? No, look. OK? Toto sú veľmi zjednodušené kroky. Ideme na to. Trošku sa rozípte, warm up, wait for a refrain. Vy hlavne pozerajte, pretože vy rozhodnete vašim potleskom. Toto je Gangnam Style. Je to súboj Maďarsko versus Slovensko, Hungary against Slovakia. Gábor, Istvan, Kata, Alica a Sandra, pamätám si. Dobre, pripravte sa. Wait, ready? S publikom sa môže tiež zapojiť, samozrejme. DJ nám to vypeckuje. Tatry Ice Master, Gangnam Style. Open Gangnam Style. Tancujeme. A teraz každý dostane solo for 5 seconds. Kata, solo 3, 2, 1, teraz. Ale máme tu aj deti. Dobre, ďakujeme, thank you. Tu to je na záver. Istvan solo. Gábor, little bit with the hips, okay? With the hips. Gábor, solo! Taký Pinocchio styl, veľmi pekné. Alica, solo! Toto je party styl. A teraz prichádza vaša mamička! Ešte hodinku vydrž, poď. And now everybody, all together. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Dobre, ďakujeme.
DJovi. Takže poďte to vytlieskať, kto získa takúto Goral vodka darčekovú tašku. Gábor, poď ako prvý. Takže ak si myslíte, že if you think that Gábor was the best dancer, ak si myslíte, že Gábor bol najlepší tanečník, tlieskajte, aplaus teraz! Gábor, skús sa vyzliesť, put maybe down the code and everything, maybe the women will scream more. No, okay. Was not bad, Gábor, was not bad. Takže ideme na ďalšiu zástupkyňu Maďarskej republiky from Hungary, Kata, aplaus! Okay, Gábor, little bit more, thank you. Tuto z krajiny zázrakov na hrebienku zabludila sem k nám Alica, potles teraz! Trošku menej ako Gábor, trošičku ani nebolo. OK, from Hungary, Brazil, István! Dokonca aj chlapi kričia, also the men were screaming. Dobre, a teraz kričíme, nie, decka, ešte vydržte. OK, takže 30-násobná mamička na pódiu, vyzeráš fantasticky. Kričíme, Sandra, teraz! Gábor, kam, Sandra, ostaň. The finalist, dobre, takže vy ste finalisti. Takže kričíme, scream, Gábor, teraz! Sandra? OK, takže Sandra, little bit more, congratulations, but very good dancer. Takže Sandra je víťazka. Nech sa páči, poprosím otvoriť Goral vodku a exnúť. Nie. Nech sa páči, odovzdáme ti teda takýto darčekový, taký pekný darčekový, čo to je, taška. Ona Goral vodka Master 7-krát filtrovaná, 7-krát destilovaná, 7-krát ohodnotená. Takže Sandra, užívaj, hlavne sa nepodiel tuto s deckami, dobre? Veľký potlesk, big applause, ďakujeme, thank you.